Na území Trenčianskeho kraja spustili v týchto dňoch unikátny výskumný medzinárodný projekt. Zameraný je na vplyv predného brzdového svetla na bezpečnosť cestnej premávky. Predné brzdové svetlo bude testovať v reálnej premávke 3000 motorových vozidiel v Trenčine, Prievidzi, Partizánskom a Žiline. Na projekte spolupracujú Trenčiansky samosprávny kraj, Žilinská univerzita, Bohunský inštitút pre právo a dopravnú psychológiu, Dopravná polícia Slovenskej republiky a dotknuté samosprávy. Jeho nositeľom je spoločnosť Lumaco Innovations, ktorá stojí za vývojom predného brzdového svetla. Podstata predného brzdového svetla je to, že vodič stlačením brzdy dáva informáciu brzdím, ale je to len informácia vzadu. My sme túto informáciu chceli posunúť ďalej, takže stlačením predného brzdového pedála bude nielen zadná časť vozidla obrzdení, ale aj predná časť vozidla obrzdení. Predné brzdové svetlo má zelenú farbu, čo má aj psychologický efekt, keďže táto farba je na semaforoch a signalizuje, že účastník cestnej premávky môže ísť. Prínosom je pre chodcov na priechodoch prechodcov, ktorí uvidia, že auto pribrzďuje a môžu bezpečne prejsť cez cestu. Dôležité je aj pre vodičov, ktorí ho vidia v spätnom zrkadle, zlepšuje tiež prehľadnosť v rizikových situáciách na križovatkách. V prípade, že ide o vodičov, tak častokrát pri odbočení vľavo ten vodič, ktorý má právo prednosti jazdy, tak nemá informáciu o tom, že či brzdí to vozidlo, ktoré odbočuje doľava alebo nebrzdí. A práve to predné brzdové svetlo napomôže tomu, že ak sa rozsvieti pri brzdení vozidla odbočujúceho doľava, tak vozidlo s právom prednosti jazdy vie, že áno, ten vodič ma vidí, brzdí, môžem pokračovať v jazde. Testovanie nového bezpečnostného prvku v premávke bude trvať 9 mesiacov. At the end of that period, we will conduct a big survey with all FBA vehicle drivers. Na konci tohto obdobia uskutočníme veľký prieskum so všetkými vodičmi týchto vozidiel, ako aj s niektorými účastníkmi cestnej premávky. Budeme zisťovať ich praktické skúsenosti s týmto novým prvkom bezpečnosti cestnej premávky. Okrem toho budeme analyzovať všeobecné údaje o nehodách a na základe výsledkov očakávame, že predné brzdové svetlo prispeje k bezpečnosti cestnej premávky. Našou úlohou je overiť, či skutočne tie výhody predného brzdového svetla budú také, aké dnes sa predpokladáme, a identifikovať, či nevzniknú nejaké nevýhody, ktoré by zabránili práve montovaniu predných brzdových svetiel do vozidel. Záštitu nad projektom prevzalo Ministerstvo dopravy, ktoré povolilo prevádzku predných brzdových svetiel na všetkých testovacích vozidlách. Ministerstvo dopravy im vydalo povolenie na základe toho, že spĺňajú tie požiadavky, ktoré sa od nich očakávajú. Policajti budú usmernení k tomu, aby vykonávali kontrolu týchto povolení, aby nedochádzalo k tomu, že to niekto zneužije. Trenčianska župa sa zúčastní tým, že poskytne automobily, jednak teda z našej správy ciest, budú to rôzne osobné, nákladné automobily, užitkové vozidlá na namontovanie tohto predného brzdového svetla a bude ich cez správu ciest viac ako 100. Predné brzdové svetla budú namontované aj na autobusoch prímestskej dopravy SAD Trenčín a Prievidza. Všetky mestá dávajú mestskú hromadnú dopravu, všetne Partizánskeho. Dávame vozidlá, ktoré pracujú na technických službách, správe majetku mesta a podobne. V Európskom parlamente dostalo predné brzdové svetlo zelenú. Ak bude úspešný tento test, tak je absolútna šanca, veľká šanca zaviesť to do európskej legislatívy. Môže to priniesť záchranu ľudských životov a ťažko zranených na cestách.